Dobrý deň, sme tu opäť. Máme ďalší výrobok firmy Maga, slovenský výrobca kotlov na tuhé paliva. Konkrétne toto je prevedenie Maga MA20. Je to drevosplyňujúci kotol s veľkou spaľovacou komorou, s palinovým ventilátorom. Riadiaca jednotka, ako sme si ukázali v predošlých videách, obsluhuje čerpadlo kotlového okruhu, kontroluje teplotu kotla, teplotu komína, teplotu akumulačnej nádoby. Na ľavej strane máme termik. V prípade prehriatia kotla na 95 stupňov treba toto zatlačiť. Keď ochladne aspoň o 10 stupňov, kotol nabehne naspäť. Čiže pri prehriatí, ako keby ho niekto vytiahol zo zásuvky. V prednej časti máme dvierka na prikladanie, dvierka na vymedanie popola. V hornej časti vidíme ešte spalinovú klapku alebo rozkurovaciu klapku. Pokiaľ by som chcel otvoriť prikladacie dvierka, hneď mi to brzdí táto klapka. Čiže najprv potrebujem otvoriť klapku v komíne. Teraz zabezpečím, že ten zadný výmenník bude vypnutý, alebo ten horný výmenník je vypnutý, anulovaný a spaliny prechádzajú priamo do komína. Teraz môžeme otvoriť tieto dvierka prikladacie, tu vidíme pekne, že nám to tá klapka už nebude zavádzať. Veľká spaľovacia komora má rozmer 40 cm na šírku, 55 cm na hĺbku a nejakých 52 cm v najvyššom bode. Vzadu pekne vidno tú zakurovaciu klapku, čiže ako náhle otvoríme túto klapku, tak vlastne nám ventilátor začne intenzívne nasávať splodiny do komína, aby nám nezadýmil kotol do priestoru kotolne. V stredných dvierkach máme primárny a sekundárny prívod vzduchu, čiže spalinový ventilátor nasáva vzduch cez stredné dvierka. Ten vzduch sa čiastočne ohreje od toho výmenníka tepla a predohriatý prichádza napríklad cez tieto prieduchy, cez dvierka smerom hore, ako primárne do spaľovacej komory. Tu sú tie prívody vzduchu, tie kanály. Potom cez tieto dvierka je rozvádzaný ešte krížom do tých horných častí kotla, aby dobre primárne nakoril tú komoru. V dolnej časti je samotná díza alebo štrbina, ten šamot, kde dochádza k samotnému splyňovaniu. Tam vidíme v strede tie prívody vzduchu sekundárneho, kde vlastne ten drevoplyn horí. Ten drevoplyn potom je vyústený dole do tejto pripravenej šamotovej dízy. Ona je nahriata na vysokú teplotu, ideálne horenie, keď je do modra, vtedy má najvyššiu teplotu a stade to vymetáme ešte aj popol. Čiže dobrý kotol s veľkou spaľovacou komorou na drevosplyňovanie. V hornej časti kotla vidíme dochladzovaciu smyčku. Tu pripájame, sú tam polcoľové vývody s vonkajším vývodom, polcoľové nátrubky s vonkajším vývodom. Tam pripájame dochladzovacú smyčku, napríklad dvojcestný Regulus DBVT. Tu je vývod 6/4 coľový s vonkajším závitom. Vzadu riadiaca jednotka má ešte pripájací konektor pre napojenie čerpadla kotlového okruhu. Tu je mechanizmus ovládania klapky. Keď si otvoríme ten čistiaci otvor, tu vidíme turbulátory, čiže počas čistenia treba tieto turbulátory vybrať vonku a vyčistiť tie vertikálne kanály. V dolnej časti vidíme samotný vstup do ventilátora. Tu nasáva tie splodiny ventilátor. Spalinový ventilátor následne cez 160 dymovod odvádza splodiny do komína. Tu vidíme snímač teploty spalín. Tu je napájanie ventilátora. V dolnej časti vypúšťací ventil je v cene kotla. Aj spiatočka je zase klasicky 6/4 coľová s vonkajším závitom. Tu je hlavné napájanie kotla na 230. Bude asi všetko. Dobrý kotlík s veľkou komorou, jednoduchá obsluha, drevoplyn s akumulačnou nádobou. Pozdravujem pekne všetkých pri ďalšom videu. Pekný deň.